Takže čauky, dneska som tu ja samo a hrajem tu dneska sám. A dneska to bude z Rastu. No a tento asi natáčať nebudem, toto je iba skúška. Ja sa vypína tak téma. Ok, už to je lepšie. Je to zase lag, bože. Co je za lag, nemám hejný kombo, ale ja to na grafike God. Nemám najlepší komp na nahrávanie. No ale dá sa to. Na tam zase som mal kopu veci. No ale jeden dement mi na to naháňal a hovoril stále: dej mi veci, lebo ťa zabijú, dej mi veci, lebo ťa zabijú, dej mi veci, lebo ťa zabijú. Ináč keď držíte večko a ho správate, tak to počujú hráči, to viete taký mikrofón. To počujú všetci hráči, ktorí sú dosť blízko. On celú dobu to: dej mi veci, lebo ťa zabijú, dej mi veci, lebo ťa zabijú. To sa ho do nervy. Nakoniec to mňa skoro zabil, ja som mal akože tu epické veci. Na zbranie som nemal také akože. No teraz som skočil do vody. Voda je instant kill. Áno, vás zabije. No, že mi to nejaký odbej priniesie, akože to je dosť náročná hra. Stojí, myslím, že 14 eur na Steame, ja neviem. Ja som na save, keď nemám veci, idem od znova, ho mňa zabil. A ja mám save, to je iný, tak akože už tam máme dom s Peťom, a akože tam máme toho kopu. Ukážeme, nie sa to začiatať, nebôžem, akože, že to toľko voľný. 628, či koľko to tam je. No a tam máme viac než 1000 už. Akože, môžeme vám takedy ukázať, možno. Ja či nevidieť, kde bývame, a víte, a ešte nás zabijete. A to je jedno. Takže na začiatku to lagovalo, takže akože ide mi to lepšie, takže jedno, takže také spravíme. No, dávame si tu takú chajdičku. Zas to spravím asi sériu. Možno budem natáčať Outlast. Možno iba. Ja na hororovky neviem, ja hrajem hororovky a poserijem sa tu hneď. To je verzia, myslím, že 1.8.3 alebo tak ja neviem. Tu nie je tá najnovšia verzia, tá najnovšia verzia bude mňa najhoršia. To si myslím ja, vy si to nemusíte myslieť, ja si to tak myslím. Tam sa to normálne otvára, to je toto. Na začiatku spravíme toto tu na, toto je shelter, toto tu na. Tú budku potom. Taký na skalách by sme to mohli spraviť. No to, že ja to mám akože na dosť veľkej kvalite, akože na God. No takýmhle suroviny. A je žadlo, to je na jednom sa vidí, že iné všetky si prídu, aké veci dá, ale nie sú tu. Akože už nám dali sekejku aj tak. Tak si dáme lepšie tu, koničku tu. A fakt mi on nasal: dej mi veci, nebo ti zabijú, dej mi veci, nebo ti zabijú. Aký dom. Idem sa tam kúknúť. Ale napríklad nomeno Pla IS. A je tu presne, neviem koľko hráčov, nie, 37 hráčov a to mi akoby, no nesýka mi to, naklikal som to, začal to sýkať, pozerať do trávy. Pozerať od trávy. Aby. A čítajú sa tu nejaké články, čo také. No, a akože dosť mi to chtěli. Na tom druhom serveri nie je tak toľko hráčov. A náš dom full kevlar hráči dvaja. Alebo ja neviem. Ale oni nás nezabili. Oni nám dali veci. Ježi, akože. No tak. Ideme sa tu na domček. Dom nejaký. Tak toto je
Tak na tento dom nemám šancu, on je z toho z Ionu, alebo jak sa to volá, aký kveli fragmentov dákých, alebo čo to je akože tvrdý materiál veľmi. Dostajú tento dom, tak to stáva veľmi dlho. No na streche. To je jedno. Bolo otvorené dvere. Počkaj. Čo je tu na... Budova, v ktorej je veľké H-O-V-N-O. Tam je radiácia, tam nejdem. Mohli by si mi poradiť, ak sa vypína tá sprostá tráva, bo ja to... Neviem, ja to neviem ju vypnúť. Ak by sa to mohlo vypnúť, ja to neviem. Náš úlovok, praso. Ja idem ísť do kameňa, idem po ňom. Odbočujem radiáciu. Veď neviem, či to bude natáčať. No. A konečne sa odbuglo. Kde je? Tam. Stisneš? Ďakujem. Lebo som toho kanca, svinu, pig, no a dostal som 20 monitov, to v čete vidíte. My si postavíme taký dom, kde akože nebude skoro žiadny iný a ďaleko od radiácie. Akože v táto, tam je tie radiácie môžu byť dobré veci, ale vidíte, tam aj s tým logiem, mám 500, dole máte, myslím, že vľavo a pravo, ja to neriešim. No tak máte healthy, potom máte jedlo a potom máte také radese, a to je radiácia. Ja by sme tak mohli ísť. To by som získal nejaké veci, aby to zaberáme, začne to kamene. OK, granite fuel nebude ona mať, fuck. Ja som zabral lomeno kit. To je lomeno kit, starter. Mám tu také veci na tomto serveri, to sa hodí. Je lomeno kit house, účte to vám dá veci akože na dom, ale ja to nemôžem použiť. Len kvôli tomu, že jak to mám povedať, pozrite sa sami, to čo má byť, dobre, lomeno kit house, kit sa imeno, aha, lomeno kit house, nemôžeš dostať kit house kit znovu, lebo som ho už použil. Žiadna blbosť, ale nevadí. Len dostali také veci na dom a pištoľku, to sa hodí. Ale sa chce dať čo najlepšie, lebo to je jedno. To je lomeno buj i 39. To je lomeno buj 39. Nice. Áno, funguje to tu. Také buji tu už poznám, ale nejako že veľa. Fónes poznám tu na spavej, len buj 39. Vlk tam to, je ten ďalší. No tak ty by mňa zabili s týmito vecami. Nemám ani lúk. Čakajte. Hunting bow. OK, mám. Tak 10 sekúnd mám lúk. Ešte šípy ho, môže to bude trvať. Nemám crafting table, nemá. No, už máme lúčíček, luk. Teraz ideme na ale. 4 sekundy. Dvadsať sekúnd stupenia, prosím. Drevo.
7 sekúnd. Sa ešte nie je také zaživné, ja to točím sám, no. Ja točím sám, ale to nevadí. No, čipy už konečne mám. Tak, mám ich presne 20. Ale som tam čo také môžeme loviť vlčík. Poď. Ja to s lukom viem. No to je veľmi dobré. A kedy to tak nebude to zase najbližšie diel. Tak. U nás je kafé taký menší domček a už to ukončím. Airdrop, je to je lietadlo? Tam to tu letí. Jeho vypustí. Už asi vypustil, tak je to neviem. Ale neviem. Proste tak je vypustil, ale neviem. Tak. Dovolím. Ja budem vám povedať. Ja to už tak doma, ale... To je jedno. Je to také zaživné, ale čo máme robiť už? Bude doj. No. Dobre, je to tam. Tak, sleeping bag hlavne. Nie, fuj, nice. Tak. Teraz campfire vykrafím. No 10 sekundoch, bože. No to je jedno. Campfire. Storage box. Štvorka tuna. Tak. Dielko. Jak ja detaily dám na ničo, by to fakt hrozne sekalo. Tak je to mám položiť to na? Jednoducho nebudem smol. Tak, toto ukončím, bolo to trochu nudnejšie video, ja viem. Čo máte robiť so mnou? Nie som najlepší hráč, neviem najlepšie natáčať videa. No tak. Čus!